Тинги линги бом бом бом. Най него дафо у мене. Тинги линги бом. На девчата на сумне. Тинги линги бом бом бом. Най него дафо у мене. Тинги линги бом. Хей чарни сияк сига. Хей як я се люби дома. Хей сама се чудуем. Že ja se ľubujem, že ja se ľubujem. Ja som čakal, kedy Marka ešte dá Sweet Misiačku, lebo to je o Svite pesnička, to je Sweet Misiačku z večera do rana, alebo Sweet for my Sweet, tých pesničiek o Svite je neuveriteľne veľa. Vy ak v 46. ste sa jednoducho rozhodli, že žiadne batizovce, ale že už pristane ten vlak proste vo Svite, tak odtedy to šlape perfektne. A ja vám musím povedať, že som nekonečne rád, že som tu dnes večer s vami. Toto sú tretie voľby, župánske voľby, ako tak môžeme nazvať, tak do tretice by sa to snáď mohlo podariť, hovorí sa, že do tretice všetko dobré. Je naozaj čas vymeniť starý župan za nový. Starý, vyťahaný, 8-ročný, prepotený, nemoderný, do koša. Nový, mekučký, moderný, príjemný, fantastický župan by sa všetkým nám určite zišiel. Tak na to pamätajte 14. novembra. A ešte vás chcem popýtať, rúcajte na neho voľby. Jahody už vysadzené v Prešove. Už nebudete museli ísť do Irska, na môj veru. Paľo Haďari, náš spoločný kandidát práve prichádza. To je on. Dobrý večer. Dobrý večer, Svit. Nie je žiadnym tajomstvom, že toto naše spoločné, predvolebné, turné putuje po všetkých okresných mestách Prešovského kraja. Svit ale nie je okresným mestom. Napriek tomu ste sa rozhodli zavítať aj s celou touto parádou, priniesť množstvo vynikajúcej hudby práve do Svitu. Prečo, pýtam sa? No ja musím povedať také malé tajomstvo, lebo moja mamička tu študovala na Baťovej škole. Áno, on mi hovorí, ale do Svitu tam pôjdeš, lebo tam som sa zoznámila s tvojim otcom. Takže vďaka Svitu som tu. Čo by bolo treba zmeniť tu, v tomto regióne a vo Svite? Ďakujem veľmi pekne za slovo, ale ja som možno, že nový župan. Čo poviete, mládež? Je vám teplo? Treba ho nový? A ja si myslím. Prichádza Milka Ringošová. Perfektne zladená v tých správnych farbách. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Svit. Milka, vy sa čomu venujete, akej profesii a prečo ste sa rozhodli vlastne kandidovať? Tak moja profesia je veľmi zaujímavá, veľmi krásna. Venujem sa cestovnému ruchu. A chcem kandidovať preto, lebo vidím veľmi, veľmi slabé stránky v oblasti cestovného ruchu. A samozrejme, ako tu už bolo niekoľkokrát spomíname, že Prešovský kraj je krásny, má tu množstvo kultúrnych pamiatok, prírodných, tak potrebujeme, aby niekto nám ich odprezentoval aj vonku za hranicami, aby tu doviedol turistov, ale samozrejme, aby sprevádzal aj našich slovenských občanov a doviedol ich do Prešova. Nie chudobného, ale bohatého. Príjemný dobrý večer! Paráda. Dušan, vy by ste mohli aj kandidovať, ale neviem, či ste práve pripravení vnútorne na takúto zodpovednú funkciu. Tak ja som známy doma ako, hlavne doma ako nie moc zodpovedný človek, tak ja si ťažko by som kandidoval, ale máme na to určite ľudí, ktorí to vedia. Hneď vedľa mňa pán Haďari. Takže, milí priatelia, ja ale veľa rozprávať nebudem, ja nie som na to moc stvorený. Ja som sem prišiel hlavne preto, aby som vám niečo zaspieval. A my si to ideme vypočuť, však? Samozrejme. Dušan Gruň, Milka Rindošová, Paľo Haďari a samozrejme Svit. Tam, kde rieky prúd, vždy keď sa šerí, hladinu Vánoc čerí. Tam, kde stojí starý rodný dom, čo aj domov chcel som neraz, vždy to vyšlo naopak. Za každým vôňa diaľav do sveta ma zláka.
čiky, liky, tua, čo v preklade znamená milujem svit. Čiky, liky, tua. Prepáč mi, Kristína, vypadla mi súslina. Zožúvačkou asi musí si ostriať vlasy. Prepáč mi, Kristína, vytiekla mi zúslina. Polepila ti vlasy, ta budeš symbolom krásy, krásy. Prepáč mi, Kristína, vypadla mi zúslina. Zažúvačkou asi musíš si ostrihať vlasy. Prepáč mi, no toto pekne ste zaspievali, vám musím povedať, ako ste sa sústredili. Ďakujeme vám za to, za úprimnosť, za lásku a za podobné veci. Dievčina sa domom vrhá, ja už je žialo, telo trhá. Na mňa sa usmej, Mariana, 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 Mariana. Mariana strašne kričí, je z toho trochu vedľa. Na mňa sa usmej, Mariana, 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 Mariana. Toto je rozlúčka s Marianou aj s vami, priatelia. Krásny večer a bavte sa nadherne!